Ak dovolíte, začnem toto video takým krásnym vtipom, ktorý je veľmi aktuálny. Viete, čo povedalo YouTube mojej výplate? Bye! Tak, a keď už máme tento krásny vtip za sebou, tak poďme rovno na video. Zdravičko dámy a páni, moje meno je Selassie a vítam vás pri dnešnom videu. Určite mnohí z vás viete, že keď sedím tu za týmto krásnym setupom, tak sa deje buď niečo vážne, alebo ma niečo naštvalo, alebo... Vlastne, to je všetko, nie? Alebo chcem sa s vami seriózne porozprávať. Mikrofón, check, raz, dva. Dobre. Určite ste si všimli názov videa. Není to clickbait, dámy a páni. Na takú úroveň neklesne. Viete si predstaviť niečo takéto? Takže všem ľudia, ja vás vítam u novýho a dneska fakt dosť opravdu speciálneho videa. Názov videa je reálny, je to pravda a preto robím toto video, aby som vám to objasnil, aby som vám vysvetlil, že prečo to idem urobiť. Ľudia, čo chodia na moje streamy, to vedia už dlhšiu dobu, spomínal som to možno v niektorých videách, ale bral som to ešte tak s humorom, s tipom, že ha, však ale ja sa nikdy neostriham, braško, to len tak srandujem. Ale nesrandujem, myslím to naozaj seriózne. Veľa z vás sa ma pýta stále ohľadom dredov, prečo si ich chcem ostrihať, aký účes budem mať, keď si ostriham dredy, čo urobím s logom, keď si ostriham dredy, a tak ďalej, tak na tieto všetky otázky sa vám budem v tomto videu snažiť odpovedať. Dlho som nerobil takéto video, kde s vami môžem pokecať. A myslím si, že už vám to chýbalo, teda mne to chýbalo, tak dúfam, že aj vám to chýbalo. Prosím, povedzte mi, že vám to chýbalo, lebo už mi stráti zmysel. Takže, poďme pekne od začiatku. Dredy mám na hlave už 8 rokov, čo je dlhá doba. Musím povedať tak škaredo, aj keď som to vycenzuroval, ale je to naozaj dlhá doba. Mať 8 rokov jeden účes je pre mňa wow. Hej, úctihodné. Poznám ľudí, ktorí majú dredy 12 rokov, alebo 15 rokov, alebo 58 rokov a už ich majú normálne až počlenky a môžu si z nich upliesť koberec a odletieť na ňom jak Aladín. Ale to nie je môj prípad. Dredy som si dal v 15 a dal som si ich z toho dôvodu, že som sa stretával s takými ľuďmi, počúval som veľa reggae a... Dával som bonga jedno za druhým vo výklenku. A celá tá kultúra a všetko okolo toho mi prišlo fajn, že proste tí ľudia, čo majú dredy, sú k sebe milí, sú k sebe dobrí a snažia sa spraviť niečo lepšie so svetom a nehádajú sa, sú proti vojnám a tak ďalej. A celková tá ideológia ľudí, ktorí majú dredy alebo rastamanov, rastafarianov, nie každý, čo má dredy, je rastaman, pozor, áno. Jednoducho sa mi to páčilo, podporoval som to, tak som si povedal, dám si dredy, zmením štýl, dám si dredy. Naposledy som si ich dal zaháčkovať pred rokom. By the way, ak niekto z vás rozmýšľa, že by si chcel dať dredy, tak dredy ba, alebo dredy Bratislava, vyhľadajte si to, dám to aj dole do popisku. Šikovný mladý chalan. No, ale už asi pol roka intenzívne rozmýšľam nad tým, že sa ostriham. A má to viac dôvodov. Jeden z dôvodov, nemám to potvrdené, ale je to podľa mňa s dredou, je to, že sa mi začala strašne vyhadzovať tvár a vyhadzuje sa mi už mega mega dlho. Nemám to z jedla, nie som na nič alergický. Môže to byť z toho, že mám dredy. V podstate dredy sa nedajú očistiť až tak dobre ako vlasy. Stále vám tam zostáva nejaký prach, nejaký bordel, ktorý vám potom môže spôsobiť akné. Ďalší problém je ten, že mi to strašne vadí, strašne mi to začalo zavadziať pri činnostiach, ako napríklad, keď som v posilke a behám, tak sa mi barskedy rozpletie drdol. Keď si dávam dole mikinu, tak sa mi barskedy... Keď je vonku 35 stupňov, tak na mojej hlave je tak 85 stupňov. Normálne Satan minule vyšiel, že hej, braško, nechceš na to trošku schladiť, lebo nejaké moc teplo je tu hore, v tom našom podkroví pekelnom. Ďalší a asi najhlavnejší dôvod je ten, že chcem zmenu. Ja viem, že to, čo chcem ja, vás absolútne nezaujíma a vy chcete len to, čo chcete vy a... Proste keď vám to nedám, tak som najhorší na svete. Za prvé, je to len účes a účes si ľudia menia niekedy každý mesiac, niekedy každý týždeň. Niekedy ho nezmenia 8 rokov ako ja a pozrite sa, jak vyzerám, hej. Proste... Vyzerám jak úplný degeš teraz. Jak vandrák. Cítim sa jak vandrák. Normálne, ja sa necítim seriózne. Ja keď niekam príde na nejaké stretko, tak sa necítim seriózne a vadí mi to. Veľa mojich kamarátov si ostrihalo dredy kvôli robote, čo ja nemusím. Ja sa nemusím kvôli robote strihať, pretože je to môj image, hej. Povedia sa dredy, každý si vybaví toho narkomana, sorošovského, slniečkára, čiže mňa, hej. Čo je na jednu stranu dobré, pretože si ma hneď každý vybaví, ale na ďalšiu stranu je mi to absolútne jedno, že ako
si ma budú ľudia vybavovať. Či si ma budú vybavovať ako toho, čo má dredy, alebo ako toho, čo si ostrihal dredy. Poďme teraz k logu. By the way, toto budú nové mikinky. Budú aj čierne, aj biele, budú aj čapice. Čierne, biele a ružové. Čoskoro dávam vedieť informácie. Najviac z vás sa ma pýta, že čo sa stane s logom, keď si ostriham dredy. Pretože v logu mám dredy, hej? Akože taká chobotnica. Ja však nevidím logický zmysel v tom, že prečo by sa to logo malo meniť. Každý si ma pamätá pod týmto, keď niekto uvidí toto, vybaví si mňa, prečo by som to mal meniť. Jednoducho to logo také zostane, nebudem mať už síce dredy na hlave, ale dredy zostanú v tom logu a stále to bude moje logo a stále to bude moja značka. Čiže stále sa týmto, čo mám tu, budem prezentovať. Selassie, ale ty keď si ostriháš dredy, tak to je ako auto bez motora, preboha. To nebudeš už ty, ja ti zruším odber. Aj takéto, hej Bob Marley, toto je normálne emotívne video pre mňa, hej? Tak, pekne, Bobino. To ty si ma donútil si dať dredy. Áno, aj s takýmito rečami sa stretávam na svojom streame a veľmi ma to mrzí, pretože mám pocit, že ľudia, ktorí ma sledujú, ktorí ma podporujú, ktorí sú moji fanúškovia a majú ma napríklad možno za vzor, ma nesledujú kvôli tomu, aké mám názory, nesledujú ma kvôli tomu, akú mám tvorbu, nesledujú ma kvôli môjmu humoru, kvôli môjim vtipom, a sledujú ma kvôli môjim vlasom, kvôli môjmu účesu. Samozrejme, určite aj pod týmto videom bude veľmi veľa takých názorov, že keď si ostriháš dredy, tak ruším odber a nebudem ťa sledovať. Áno, je to veľmi hlúpe, z môjho pohľadu, veľmi nelogické. To je, ako keby som, ja neviem, počúval Boba Marleyho len preto, že má dredy. Ale nie kvôli jeho hudbe, nie kvôli jeho hlasu, nie kvôli jeho názorom, nie kvôli jeho textom, nie kvôli jeho ideológii, toho, čo chcel urobiť, ale len kvôli tomu, aký má účes. Takisto som si vedomý toho, že možno kvôli mne si dalo veľa ľudí spraviť dredy, alebo veľa mladých ľudí si dalo spraviť dredy, alebo si chcú dať spraviť dredy. Tí, čo si chcete dať dredy, poriadne si to rozmyslite. A to z viacerých dôvodov. Ak si chcete dať dredy, musíte rátať s tým, že sa na vás budú ľudia pozerať ako na najväčšieho feťaka a narkomana, aj keby ste na sebe mali 1 000 000 eurový oblek, ale to je jedna z vecí, ktorá ma nikdy nezaujímala. Skôr som si z toho robil srandu. Ak si nebudete tie dredy umývať, vám bude strašne smrdeť hlava. Ale strašne, bude to nechutné. Určite si ťažšie nájdete nejakú robotu alebo brigádu, keď budete mať na hlave dredy a môžete vystúpať akokoľvek slušne. Jednoducho, máte na hlave dredy, ste feťák a narkoman. A zvyšujete tým riziko, že od niekoho dostanete pecičky v klube. Alebo, že vás dokonca nepustia do klubu. To som vám ani nehovoril. Raz ma kvôli dredom nepustili do klubu. A bol som slušne oblečený, nepustili ma do klubu kvôli tomu, že mám dredy. No a Selassie, a kedy už sa ostriháš? Kedy dáš tú bukretu dole z hlavy? Ty ideš sa ostrihať len kvôli tomu, že na teba kúkajú divne, že? Ak máte pocit, že sa idem ostrihať kvôli sledovanosti, alebo kvôli tomu, že na mňa ľudia škaredo pozerajú, alebo kvôli tomu, že ma majú ľudia za feťáka, alebo za vandráka, tak nie. Je mi to jedno, mňa to nezaujíma, čo si o mne ľudia myslia. Nikdy ma to nezaujímalo, čo si o mne ľudia myslia. Teda, akože ľudia vonku na ulici, hej? Že nejaká babička, alebo nejaký deduško, alebo nejaký predavač na mňa kúkne. Ježiš, satán, chod domu! Také mal dredy, také dredy mal, také krivé zuby a tak vravel. Poprosím jednu minerálku. Ja som povedal, choď domov, satan! Idem to dať dole preto, pretože život je zmena a hlavne sa už necítim dobre s dredmi. A pokiaľ sa necítite dobre kvôli niečomu, tak by ste to mali eliminovať, nie? Takže 8 rokov dredov na hlave bude rip. A teraz keď o tom hovorím, tak reálne mi je z toho smutno. A uvidím, ako to bude vyzerať. Ako budem vyzerať, vôbec neviem. Plánujem si nechať dlhšie vlasy určite. Nepôjdem na žolíka. To asi nie. No a vlastne, kedy sa idem ostrihať? Kedy si idem ostrihať dredy? Povedal som si, že takúto obrovskú zmenu dám na 500 000 odberateľov. Toto video som chcel robiť na 470 000 odberateľov. Už ich máme 482 000, mám taký pocit. Čiže 500 000 sa naozaj blíži a blíži sa veľmi rýchlo. A chcel som vás na to pripraviť. Chcel som vám to oznámiť, chcel som vám povedať dôvody, že prečo sa chcem ostrihať. A chcel som vás na to upozorniť, že pozorne, že takéto sa stane, aby ste neboli z toho úplne... A dúfam, že ma v tom podporíte. Chcel som to s vami zdieľať, pretože
Dredy a ja a vy sú tri neoddeliteľné súčasti, ktoré sa ťahajú už 4 roky alebo 4,5 roka, čo robím YouTube. A verím, že tak ako mi moja vizáž alebo môj proste štýl ukázal alebo umožnil toto všetko, tak dúfam, že moja nová vizáž a môj nový štýl mi umožní ešte viac. Myslím, že už nemá význam ďalej kecať a povedal som asi všetko, čo som povedať chcel. Pokiaľ máte nejakú otázku, určite sa spýtajte dole do komentárov, rád vám na ňu odpoviem. Toto bude taký hot topic, také horúce videjko, takže sa môžete pýtať, čo len chcete, ja vám na to budem odpovedať. A dúfam, že ma budete podporovať a dúfam, že ľudia, ktorí zrušia odber, ten odber po mesiaci znova dajú a zistia, že účesť nerobí človeka, teda možno niekedy hej, ale dôležité je, jak to hovorí Nefake, nie je dôležitá tvár, ale myšlienka a názor. A myslím, že srdcia mnohých z vás som si získal tým, čo robím a nie tým, ako vyzerám. Takže som pripravený na všetko, buď Rip Selassie skončím, alebo začne nová éra. Myslím, že je vybavené. Odredy. Odstrihnem si ich všetky a predám za milión eur. Neboj sa. Odredy. Ubalím si jeden joint. Bob Marley je najlepší.